Ahojte kočky, a sme live, tak veľmi sa teším na toto liveko. Srdečne všetky a jedného vítam. Verím, že sa postupne budete pripájať, alebo si to budete pozerať takto zo záznamu. Ja už som si zobrala zasteru, vianočnú. Mám vianočné náušničky, vianočnú atmosféru. V myšlienkach mi hrá vianočná muzika a v princípe si ideme robiť aj vianočný, môžeme aj robiť vianočné prekvapenie. A presne tak, teraz začíname, dá sa povedať, už štartujeme takú šnúru tých vianočných príprav. Ja osobne som už piekla aj perničky, neviem ako vy, už som v tej atmosfére, že už sa na tento čas veľmi, veľmi teším. Ahojte kočky, Katka, Maťka, tak poďme na to. Šláhaný krém na tvár. Mnohí z vás si pomyslíte, krém na tvár, že prečo ideme robiť, že však si kúpim, aj viem, čo som zabudla si zobrať, pripraviť, ale vôbec nevadí. A samozrejme, nič nie je pre všetkých. Každý máme niečo rád. Niekto si rád upečie doma koláčik, iný si kúpi v obchode. Niekto si kúpi kyslú kapustu a v obchode, iný si ju bude tlačiť doma. Niekto bude tak, iný onak. Čiže to, že toto nie je pre teba, to je úplne OK. Príď sa aj tak inšpirovať, alebo respektíve možno pozbierať si tie puzzle, lebo nikdy nevieš, možno sa zmení situácia a ty nájdeš v tom čaro, alebo sa zmení situácia, že budeš musieť si nájsť to čaro. Aj to sa veľakrát stáva, hej? Takže mnohokrát taktiež si počúvam, že je to príliš komplikované a jedna, som veľmi busy, nemám čas, nemám priestor, kde skladovať tie ingrediencie, nemám chuť proste jednoducho toto robiť. Tu by som len chcela povedať toľko, že milé dámy, keď ja počujem, nemám čas, tak si pomyslím, OK, rešpektujem, lebo každý máme, nemáme, každý máme iný pohľad, ale a deň máme každý a je ten 24 hodinový a je len na nás, kde, aké priority si uprednostníme. Lebo raz som napísala taký post, že vlastne nemám čas, ale mám čas si, ja neviem, pozrieť celú sériu neviem akých seriálov, hej? A nemám čas, ale mám čas na niečo iné, tak jasné. A opäť, hej, a len v rámci priorít, ale miešať a tvoriť niečo také, to je niečo úplne až také vyššie. V akom pohľade je aj z toho energetického hľadiska, lebo keď si pripravíme nejakú doma vec a jedna dávame do toho náš čas, našu energiu, našu vibráciu a presné ingrediencie, ktoré potrebujem, alebo ktoré sa mi páčia. Môžem si tam vyšperkovať, že kúpim si toto, nekúpim si toto, alebo nebudem robiť kompromisy s tým, ale kúpim a dám si tam toto. A čiže tu je už len na nás, čo budeme kombinovať a čo budeme a z čoho budeme vytvárať ten krásny celok. A vždy, keď robíme kozmetiku, alebo respektíve teraz konkrétne ten šľahaný krém, tak máme dve fázy. A jedna je maslová a druhá je olejová. Tu budeme spájať. A v mojom šľahanom svete a v mojom svete nepoužívam konzervanty. Tým pádom nemôžem dať vodovú fázu, lebo keď dám ešte k tomu do toho tretiu fázu, a to je tá vodová, tak musím použiť nejaký konzervant, lebo do niekoľkých dní sa nám budú tvoriť baktérie, plesne, baktérie a iné veci, proste, ktoré nám budú robiť následne veľmi, veľmi zle. Hej? Čiže ja tú vodovú fázu nedávam, tým pádom tam nedávam žiadne konzervanty. Tým pádom je ten krém úplne že brutálny, hej. A taktiež ja si robím malé batch, hej. Pozrite sa, ja som si som to len teraz vybrala z chladničky, lebo poviem malý tip, trik. Keď si veľmi busy mamina, tak si necháš rozpustiť v nad parou, čiže vo vode,
som si nechala rozpustiť 60% masla. Aj tu, hej, ako som rozprávala minulý týždeň pri Deu, to je už len na nás, ako si vyberieme, ktoré maslo, po ktorom siahneme. Ja stále mám v chladničke shea butter a stále mám v chladničke kakao maslo. Toto mám stále v chladničke. Čiže tento shea butter mám organic unrafinovaný, vždycky nerafinovaná, lebo rafinácia je už len spôsob, hej, a spôsob, akým sa získava ten finálny produkt. A chceme čo najviac raw, organic, unrafinovaný, hej, cold pressed, všetky tie také najšetrnejšie procesy toho získavania daného, danej ingrediencie. Kakaové maslo mám také, presne také isté, hej, a v rámci ešte aj food grade, lebo si vyrábam potom vlastnú čokoládu. No a ráno proste, keď vstaneme a robíme deťom raňajky, lebo sme busy mami, lebo nemáme čas, hej, jak toto počujem, nemám čas, jak je toto počujem, ale okej. Okay. Snažím sa to rešpektovať a prepočuť, tak si dám ráno rozpustiť, ja už bude rozpustené, vyberám, aby sa to zbytočne nenahrievalo, lebo opäť tou vysokou teplotou ničíme všetky tie krásne zložky v tom danom masle, ktoré tam je. A vyberieme ho z tej vody a necháme vychladnúť, následne necháme stuhnúť. Čo som urobila ja? Mám Ester doma, lebo sa necíti dobre. Čiže celý ten proces, ako tu teraz hovorím, išlo do keľu, v mojom prípade. Čiže som musela trošku improvizovať, tak som si to dala, rýchlo rozpustila a šupla som to do chladničky. A teraz je to tuhé, úplne tuhé, úplne tuhé, úplne, hej, úplne tuhé, možno až príliš tuhé, ako by som chcela. Nevadí, snáď, kým sa to bude sprocesovať, tak to bude dobre a nebude také veľmi tuhé, hej? Takže, čiže tu som si urobila tú fázu, tuhú fázu, mám tú maslovú fázu a čo používam? Váhu. Váha je super vec mať doma. Ja mám váhu, úplne obyčajnú váhu, som si raz kúpila, keď som začala kvaskovať, alebo alebo pre kozmetik. Vieš, že to bolo veľmi, veľmi dávno, čiže tá váha má už veľa rokov. A taktiež, čo odporúčam mať tento metličkový mixer. Hej. Ten som si kúpila obyčajný v Argose za nejakých 5 libier možno, lebo to bolo veľmi, veľmi dávno. Používam ho fakt len na kozmetiku. Takže keď nemáte také, lebo tie, čo som mala, tie ponové mixery, kde bola táto metlička, tak oni neboli silné. Predsa, keď zapnem toto, tak je to o mnoho silnejšie. Tamto je skôr fakt na tie bielka vyšľahať, ale tým, že ja tu idem do tuhého, tak tamto by to nebolo silné iné. Čiže odporúčam mať doma takýto mixer. Keď máte KitchenAid ako ja, tak ja tam kozmetiku nerobím, lebo tá misa je príliš veľká a ja robím veľmi malé batch, hej. Ja fakt, že robím pre seba 60 ml, iba 60 ml. Pripravila som si dve nádobky, recyklujem z dotery, tá je úplne že brutálna, ale tá neviem, koľko má 50, tak som si pripravila ešte jedno skličko, ktoré som si kúpila a tiež niekde online. Má amber sklo a vždy skladujeme mimo dosahu slnka. Čiže ja vždycky, keď používam jedno, druhé mám v chladničke. No a teraz, čo sa týka jednotlivých ingrediencií, to je úplne, že brutálne najväčšie čaro na tej domácej kozmetiky je to, že si môžeme použiť ingrediencie, ktoré milujeme. A tam nemusíme robiť absolútne žiadne kompromisy. Lebo keď ideme do obchodu, musíme mať kompromis, hej? Prečítame si ingrediencie a keď už tam je to a to a to a to a to,
tak nemôžeme povedať pani predavačke, že viete čo, ja by som si ten krém kúpila, ale mne sa táto zložka nepáči. Tak sa povie, že či ste sa s koňom zrazili ráno a povie, že fajn, kúp alebo bež domov. Tým, že ja som si pripravila túto do tejto pyrexovej misky, akurát pozerám gramáž, tak a robím iba 60 ml, je vždycky maslová fáza je 60% a 40% vždycky je tá tekutá olejová fáza. Tak ja som si tu pripravila druhú pyrexovú misku, ktorá má lepšie, čiže 60% zo 60 je cca okolo 36,3, som dala 40, ja to všetko zaokrúhľujem. To je na tom krásne, že si to nemusíme komplikovať. Môžeme si robiť 250 ml, môžeme si zrobiť 60 ml, môžeme si to robiť každý deň, môžeme si to robiť akokoľvek. Toto momentálne je šľahané maslo na tvár, hej? Ale ďalšia vec, čo je úplne super na tej domácej kozmetike, že toto na tvár môže slúžiť aj na chodidlá, aj na intimné partie, aj na ruky, aj na dekolt, aj na didy, aj na, keď má niekto suché elbows, ak má niekto na plienkovú dermatitídu, ak idete lyžovať a potrebujete rýchlo, lebo dá sa povedať, že tá olejová maslová fáza, tým, že tam nie je tá vodová fáza, on ten krémik je trošku masnejší, hej? Čiže keď máš 25 rokov a máš masnú pokožku, možno ten krém nebude pre teba. Ale keď sa ti nebude zdať, že pre teba, tak bude super na tvoj dekolt, okay, na tvoje didy, na tvoje elbow, na tvoje ruky, na tvoje nohy, na tvoje dieťa zadok. Hej? Čiže to využitie je tam multifunkčné opäť. Hej? Taktiež ja som si tu pripravila nádherné, akurát včera som robila tú skupine live, kde som si predstavovala, čo mi prišlo z Fushi. Priamo som si objednávala, ale napríklad aj Heal je, sa ešte možno viac oplatí. Som mohla si robiť väčší research, ale čo sa týka, keď všetko pod jednou strechou Fushi, tak tam ešte 10% zľava. Tak som si kúpila viac olejov, ale hlavne som veľmi rada jojobový. No a jojobový, šipkový a arganový, to sú moje oleje, ktoré nesmú chýbať v chladničke. A keď máte málo miesta v chladničke, ja si myslím, že toto nie je také veľké, ok, je to 100 ml, hej, 3 malé fľaštičky, ja si myslím, že v chladničke, keď ich budete mať, tak to je taká výhovorka, že joj, Lenka, ja nemám miesto. Čo sa týka bambuckého másla, ok, toto už miesto si vyžaduje, ale nikde nie je napísané, že ty si ho musíš kúpiť, koľko to je, koľko toto malo kilo. Ty si môžeš kúpiť malé 250 alebo 100 gramové máslo, tým pádom ti vydrží, ti zabere o mnoho menej miesta v chladničke. Držím jojobový olej alebo v ruke, lebo jojobový olej je známy ako taký tekutý vosk. Prečo tekutý vosk? Lebo keď sa dá do chladničky, on úplne stuhne. Ja som ho, chvála Bohu, vybrala ešte čas, ale pozrite sa, on je tuhý. On je... Tuto hore je už tekutý, ale vidíte, toto je tuhé. Čiže on je taký, aj preto napríklad doterá má Correct X, ktorý obsahuje jojobový olej a on v zimnom období, alebo keď je chladnejšie, tak fakt, že až tá tubka tak ťažko ide. A v lete aj už máme polku tubky preč, hej? Čiže jojobový olej milujem. A práve aj v popise tu budú, ale veľmi krátko, len lebo nechcem veľmi dlhý text dávať, ale hoď kde na online sa pozrite, šipkový, jojobový, hej, tie nosné oleje, aké úžasné vlastnosti majú pre našu pleť. Sú plné antioxidantov, vitamínov, rôznych aminokyselín, ktoré pokožku hydratujú, ošetrujú, chránia, majú funkciu anti-aging a XY iných funkcií. A čo ja som si taktiež ešte pripravila a dám, je vitamín E,
ktorý som si tiež kúpila z Hill. A mne sa veľmi páči tá stránka, ktorej som si kúpila aj rôzne iné veci a aj ten príbeh tej stránky, ako to dvaja bratia založili. Vždycky, ja keď niečo kupujem, mám rada, keď je za tým príbeh, mám rada, keď viem presne, koho podporím. Čiže vitamín E, ktorý slúži ako antioxidant. Mnohokrát sa píše aj, že je to taký konzervant. Ono to nie je konzervant, ale tým, že má taký veľmi silný antioxidančný účinok, a tak krásne to chráni celý ten cel vo vnútri. No a následne nedám dopustiť na esenciálne oleje. Tým, že sme v sezóne takej jesenej, tak som si zvolila Yulog a presne tento som dávala aj do minulý týždeň do DEA a je úžasný, obsahuje aj sandalwood, ktorý by som 100% pridala do tohto tohto krému. Obsahuje všetky také tie jedlovité stromové živicové oleje a preto veľmi, veľmi... Esterka, prosím ťa, dones mi ešte frankincense, buď tak dobrá. Ten som zabudla a ten určite tam chcem. Guacawood nedám dopustiť. Mám veľmi praktické, lebo som si dala na ňom pipetku. Aj mirha. Mirha tiež som si dala pipetku, lebo tí, čo poznáte mirha veľmi, veľmi rýchlo kryštalizuje. Ale má brutálne účinky na pokožku. A toto je taká ženská energia. A Esterka mi donesie frankincense. A frankincense je tá mužská, ale frankincense umocňuje účinok taktiež všetkých týchto olejov. Hoď tuším, že stopových prvkov, že proste je aj v tom Yulog. Teraz som si nie 100% istá, myslím, že nie, áno, neviem 100%. Preto ešte extra a je brutálne anti-aging. A čo my chceme? Je to pokožka na pokožku tváre. A už mám 44 rokov. No, ty si moja pokladnička. Ďakujem ti. Že som veľmi stará, že mám 44 rokov. No, ale už od tých 20-tníkov to tiež počúvam. Dobre, takže frankincense je tu už veľmi maličko, takže kľudne môžem doužívať túto fľaštičku. A frankincense to je... Frankincense to je taký môj miláčik. To keď si dám pod jazyk. No. Moja Ester je doma, bolelo ju hrdielko, má zapálená hrdielko a proste necíti sa dobrá. Hovorím, že sakri, že mama aromaterapeutka a nejakým spôsobom nerobím to, čo veľmi hovorím každému, že na to. A Esterka hovorí, mamka, nevadí, ja som si už dala aj frankincense si dala pod nos, aj hrdielko si aplikujem. Čiže toto je úžasné na tej výchove, alebo respektíve na tom, keď naše deti rastú v tom prostredí, tom, v takom, akom napríklad Esterka, tak keď ja polavím, tak ona vie, čo má robiť. Takže hovorím si, niečo som robila dobre. Takže poďme na vec. Čo ja chcem urobiť tým, že ako hovorím, tu mám iba 100 a išla by som veľmi od oka, tak nechcem ísť úplne od oka, tak ja si tu si dám cca, počkajte koľko, 20, hej. OK, toto by som sa nakvapkala asi veľmi dlho a veľmi som rozmýšľala, že či to urobím, neurobím, ale urobím to. Takže ideme dávať 20, cca okolo 20 gramov, hej. Takže tu si dám, už veľa. Ale arganový olej je brutálny, takže tam som rada, tam vôbec mi nevadí. Tieto dám preč. OK. Takže teraz mám jojobový.
Taktiež to komplikované slovo, čo som včera dávala, komodegita. Strašne komplikovaný názov tomu dali. A to obchávanie porov. Tak, bože, to je úžasné. To... A pozrite sa krásne ten rose hip, jak zafarbil. Tento šipkový olej je úžasný aj na žlčník, kto má problémy so žlčníkom. Môj manžel ho má stále doma v chladničke. Ja to už mám. A proste, keď už cíti, že žlčník, že už proste nepracuje, si lopne a veľmi rýchlo mu to krásne pomôže. Samozrejme, tieto nosné oleje, keď si ich nerobíme my doma, ja mám tiež takú mašinu, kde si robím sama z semien olej, tak tieto oleje sú aj napísané, že sú pre pokožku. Ale tým, že sú organic bez rôznych chemikálií, konzervantov, ftalátov, petrochemikálií, tak kľudne ako nevidí dôvod, prečo by nemohol aj na lyžičku, keď treba. Samozrejme, trošku svedite, aj tuto som mohla, lebo ten vitamín E, ja si koľkokrát dávam, no vidíte, už mám 22, to vôbec nevadí. Ja si koľkokrát dávam, že len tento, lebo vitamín E je rozpustný v tuku. Čiže každý vitamín E, ktorý budeme kupovať, ale kupujme ho tak, aby to malo aj vnútorné použitie, aby bolo opäť čo najčistejší. A väčšinou, čo je problém, keď kupujeme tento vitamín E, tak majú fragrance, majú proste nejaké sračky v tom, a za ja neviem nejaké oleje typu citrón, pomaranč syntetické, takže ako to big no, ale rozmýšľam, že asi to malo na flašni, a toto je vitamín iba D use globally, no to je jedno, je taký fakt mala som problém nájsť dobrý vitamín E a keď som kupovala z Fushi tieto oleje, tak tam bol tiež vitamín E, čiže keď máte problém, tak vo Fushi alebo v tom, ja som si kúpila tom Heal, ale v Holland & Barrett, kde som kupovala v minulosti, tak tam už nemali, už mali iba with fragrance, with, no fragrance, with flavoring, okay? Takže to big no. No a teraz toto dám tu, hej, easy peasy, pumpkin squeezy, mám také malé špatulky, ktoré som si špeciálne kúpila v minulosti na kozmetiku, využijem skoro každý deň, ako fakt, že super. No, takže, len aby bolo všetkým jasné, na známu sa dáva. Ja milujem séra na tvár. Ja milujem. Sérum na tvár je akurát nosný olej, esenciálny olej, job's done, hej. Kozmetika za 2 sekundy hotová. Dobre, takže máme, hej, máme dve fázy. A teraz, ja ešte nedávam ani esenciálne oleje. Ani nosné oleje som tam ešte nemusela dať. A mixujem a miešam. A teraz to hučí. Ale ja tu tak aj budem rozprávať. Keď ma počujete, napíšte mi, či ma počujete. Super. Tak. Je veľmi dôležité, aby sme zachovali tento technologický postup. Prečo? Lebo aby sme ho nezachovali, tak by sa nemohlo to maslo vyšľahať.
ono to musíme fakt dať do studeného. Lebo raz som tiež nedávala a som mala veľké musela som dávať do chladničky, späť, miešať, no roboty na kostole. Takto, keď si to robím v princípe, že do studeného, úplne studeného, videli ste, že som to v chladničku len vybrala, tak aj ste videli, aké žlté to bolo. To je presne s žltkami, keď šľaháme, hej. Šľaháme, tak sú úplne také fluffy, hej. Také nadýchané a také až biele. Také isté. Pozrite sa tu. Také isté. To máme aj tu. No nie je to úžasné? Koľko to trvalo? Že nemáme času? Ženy, koľko to trvalo? No, okej, keď by ste mi nepočúvali, keby ste to robili doma, tak to máme za pár sekúnd hotové. Čiže roztopiť maslo, nechať ho roztopiť, nezabudnúť na ňo v tom kúpeli, len kvôli tomu, aby sa nové flaštičky idú ako veľmi pomaly. Takže to budem teraz takto tu trošku. Čiže len nezabudnú v tom vodnom kúpeli, aby sa v princípe, aby sa to maslo neprehrialo. Dobre? A následne, keď to vybereme, tak na to zabudneme. Čiže ideme do práce, ideme deti odniesť do školy, ideme do gymu, ideme, ja neviem, kdekoľvek. Po obede prídeme, kľudne, po obede, hej. Kľudne stačí, nemusíte to dávať do chladničky, len to necháte na linke. Po obede prídeme a čo urobíme? Vytiahneme to, hej? Vytiahneme to z... ja to vždycky prekryjem utierkou nejakou, hej? Aby na to prach nesadal alebo niečo. Ten frankincense tam už bol len máličko, takže tam... Videli ste? Ešte toto ukážem, ako ľahko sa vyberajú. Mám už, potrebujem vybrať toto, čiže ja si to len tink, mám vybrať tu, hej. Flaštičky nikdy takto už nekončím. Flaštičku vezmem hore do kúpelky a vždycky namočím do soli, takto aj toto. Potom, keď sa kúpem a použijem tú soľ, tak následne ešte sa v tom vykúpem. Dobre, guacavúd, kľudne tam aj celú pumpičku. Nešetrím, je to pre mňa. Keď budem šetriť ja sama na sebe, trošku som prehnala. No, to som trošku prehnala. Keca, tak sa nie... Oh my god, keby ste tu boli. Ovoňajte. Voňate. Frankincense, mirha, guacavúd a yule log. Predstavte si. Oh, úžasné. Dobre, takže teraz mám tu veľmi dobrú umytú nádobku, veľmi dobre a veľmi dobre vysušenú. Lebo tá má také za ako keby také ločky, ja neviem, ako by som to povedala. A fakt, že musela som ísť aj s papierovým obrúskom, aby som dala tú vodu preč. Lebo opäť, keby tam bola voda, tak dám do toho tento super, super krásny krémik a následne by som ho mohla zrobiť znova a super. Lebo by mohol splesnúť. Babi, úplne super. Neurobila som toho veľa, takže sa teším. Akurát ani som celý tento pohár nenaplnila. Mohla som ešte vyšľahať? Neviem. OK, lebo sa kecáme. Ale čo môžem urobiť? Uvidíme. Možno to nebude fungovať.
funguje. Funguje. Takže ešte som si to v tom pohári prešla. Oh my god. Improvizácia jak svinia. Ale o tom to je. A toto je domáca kozmetika. Lebo si môžeme dovoliť urobiť chyby. Lebo môžeme proste nebyť perfektné. Lebo môže to byť také onaké. A môžeme to dať na ruky. A môžeme z toho... Čiže každý máme svoje možnosti, každý máme svoje potreby, každý máme iné esenciálne oleje, ale nikdy, nikdy nepoužívajte syntetické esenciálne oleje. Za mňa len jedine doTERRA oleje, lebo keď už idete a investujete ten čas, priestor, energiu, vibráciu, všetko potrebné, tak majme na vedomie, že dajme do toho len to najlepšie. Takže. A môj krémik na tvár je hotový. Ani ma to veľa nestálo, ani mi to veľa netrvalo. Urobila som cca 60 ml. Plus, minus. Toto si ešte vymasírujem si chodidielka. No však prečo nie? U mňa ani kvapka nie toto. Takže... Ja si vyberám si tieto dobrodky, možno si ešte niektoré dám aj do tej nádobky a dajte mi teraz vedieť, čo si o tom myslíte. Ja možno píšete, ale nevidím kontakt, nevidím žiadne komenty kvôli tomu, že možno Facebook mi to neukazuje, ale chcem vedieť váš názor, čo si myslíte o tom. Je domáca kozmetika komplikovaná? Je domáca kozmetika jednoducho urobiteľná? A toto je na tom nádherné, že tu ideme len podľa toho, čo máme. Taktiež ja tu mám pre istotu, som si urobila On Guard koncentrát, keby som mala niečo a potrebovala si upratať. No a to je všetko, čo vám chcem povedať. To je celé, celá vada, absolútne žiadna. Ale niekedy to potrebujeme takto počuť, vidieť, aby sme pochopili, ako veľmi je to jednoduché. Takže s týmto pocitom, s touto myšlienkou, s týmto krásnym produktom vás opúšťam tu teraz dnes. Vidíme sa na budúci týždeň, ja už mám teraz toľko nápadov, čo chcem robiť. Tým, že mám kuchyňu, kde sa už cítim OK, tak fakt, že... Na budúce si budeme si variť, budeme si robiť ghee maslo, alebo si budeme robiť kyslú kapustu. Uvidíme ešte, čo mi bude treba viac a možno to nechám na vás, aby sa rozhodnete, lebo jedno aj druhé je super si urobiť. A ja si to takto masírujem. Bože, babi, keby ste vedeli, dajte mi vedieť, či ste si už robili, lebo mnohé, čo už ste tu, tak viem, že si robíte. Anetka, ty si chcela sviežu vôňu, takže pre teba by bola skôr tie kvetinové vône, sladkavé, ako je vanilka, magnólia, ylang ylang, je veľmi prenikavá vôňa. Takže skúšajte, ja som chcela skôr tie také vône, čo ja som použila, boli viac tie také živicové a stromové. Uzemňovacie, asi teraz idem do tej zimy a potrebujem korene pustiť dole. Takže toto sú moje intuitívne pocity, s ktorými som sa zobudila dnes. Taktiež milujem tea tree dávať do difúzera, do krému práve kvôli pokožke, že ten následne pokožku aj ošetrí. Takže nápadov, kombinácie milión. Dajte mi vedieť, ktorá kombinácia je tá vaša. Čaute.